Chcela by som vás na začiatok poprosiť, aby ste si vypli zvuky na mobilných telefónoch, aby nás to nerušilo, aby ste počuli. Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na dnešnom stretnutí ľudovej strany Naše Slovensko. Na stretnutí, kde sa dozviete pravdu o tom, ako to na Slovensku vyzerá a ako to na Slovensku bude vyzerať aj ďalej, ak sa opäť k moci dostanú liberálni šialenci a politici, ktorí nám doteraz vládli, že sa nič nezmení. Ja by som na začiatok vás chcela poprosiť, aby ste vstali, pretože tak, ako každé naše jedno stretnutie začínalo a bude začínať vždy štátnou hymnou Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne. A predtým, ako ešte odozdám slovo prvému rečníkovi, chcela by som vám povedať niečo. Ľudová strana Naše Slovensko je jediná národná strana, ktorá dlho má vo svojom programe vystúpenie z Európskej únie a z NATO. Jediná, ktorá za to bojuje a ktorá vždy za to bojovať bude. A práve preto, pretože mainstreamové médiá podávajú ľuďom informácie, ktoré nie sú naozaj pravdivé. Viete určite o tom, že Veľká Británia vystúpila z Európskej únie. Médiá to prepierajú tak, že ten krok bol pre obyvateľov Veľkej Británie veľmi zlý. No, my sme sa do tej Veľkej Británie aj s kolegom poslancom Martinom Belovským vybrali a vybrali sme sa tam preto, aby sme zistili pre nás a aj pre vás, ako to tam naozaj vyzerá. Všetci nás strašili, keď sme tam išli, že prídeme a ľudia budú nespokojní, nebudú mať tovary v obchodoch, bude nedostatok tovarov, bude tam proste dokonca už doslova nie tiec teplá voda. My sme tam robili rôzne rozhovory s ľuďmi, ktorí sme stretávali na uliciach a pýtali sme sa ich. Prvá naša otázka bola, čo sa zmenilo, keď vystúpili z Európskej únie. A viete, aká bola ich odpoveď? Skoro každého opýtaného, že nič. Naozaj tam nespozorovali žiadne zmeny. Dokonca, čo sme boli veľmi, veľmi milo prekvapení, nám rozprávali, že za jednu hlavnú vec, za ktorú ďakujú, že vystúpili z Európskej únie, bola tá, že teraz, keď idete do Veľkej Británie, tak na 6 mesiacov tam kľudne môžete ísť, môžete tam ísť dovolenkovať, môžete tam ísť na sezónnu prácu, ale ak tam budete dlhšie ako 6 mesiacov, tak si musíte vybavovať víza. A viete, čo sa stalo? Títo občania Veľkej Británie konečne po 30 rokoch zistili, pretože tam majú rôzne je to obrovské multikultúrne jeden veľký štát, tak zistili, že tým pádom konečne kontrolujú prílev ľudí do svojej krajiny. Nevedeli si to naozaj vynachváliť a boli šťastní za toto, čo sa týka toho vystúpenia z Európskej únie. Takže médiá, ak vám rozprávajú, že ak Slovenská republika vystúpi z Európskej únie, tak tu sa zhasne, nebude sa kúriť, nebude sa svietiť. Nie.
vo Veľkej Británii sa kúri, svieti a je tam presne taký istý život, ako tam bol predtým, keď boli členmi Európskej únie. Akurát my sa tu budeme pasovať s nelegálnymi migrantami, ale oni nie, pretože ich sa povinné kvóty týkať nebudú. Takže na začiatok iba toľko a dovolte mi odovzdať slovo prvému rečníkovi Petrovi Cavarovi, asistentovi poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a kandidátovi za ľudovú stranu Naše Slovensko pod číslom 150. Košičania, ja ďakujem vám, že ste prišli vypočuť si naše slova. Chcem vás tu privítať. A ja na začiatok poviem, že mám ku Košiciam taký zvláštny vzťah, keďže som tu prežil čas svojho detstva. Ja som, dá sa povedať, na poli Košičan, keďže moja mamina pochádza z Košíc, takže to len toľko na úvod, že Košice mám veľmi rád. A ako tak chodíme po Slovensku, cestujeme po mítingoch, chodíme za vami, za ľuďmi, stretávame sa s vami, hovoríme vám pravdu, ktorú v tých médiách počuť nie je. A čo vidím na tých cestách? Obrovská masívna reklamná kampaň politických strán, ktoré medzi sebou súperia a každý sa snaží nejaké nové sľuby, ktoré dookola už 30 rokov sa tu sľubujú a nikdy z nich nič nebolo. Chcú vám cez tú reklamnú kampaň tie sľuby vám nejako odovzdať. A čo tam vidím také neuveriteľné na tých billboardoch, keď cestujem? Tak napríklad dnes som videl billboard cestou sem do Košíc, kde Robert Fico hlása, že zastaví migrantov. A to isté aj ten odpadlík, ten jeho teplý kamarát Pellegrini. Čiže ja sa pýtam vás všetkých, že či si naozaj myslíte, že títo dvaja páni naozaj zastavia tých migrantov, či zlepšia tú migračnú otázku na Slovensku. Veď aj sem do Košíc z Veľkého Krtíša už vám tu nejakých migrantov navozili. Takže či vlastne títo dvaja páni budú tí záchrancovia sveta, ako sa pasujú do roli, lebo ja si to nemyslím, pretože treba si pripomenúť, že práve Robert Fico a jeho vlády, ktoré tu vládli, hej, tá posledná s Dankom a ten zlepenec Danko, Bugár, Fico, tak oni to boli, ktorí zaviedli zákonom tie potvrdenky, ktoré dostávajú teraz títo migranti. A vlastne ani policajti s tým nedokážu nič urobiť, keďže oni dostanú A4, tam majú nejaké vymyslené meno, nejaký vymyslený vek, vymyslené miesto trvalého pobytu a stačí povedať, že sú zo Sýrie a tým pádom môžu po Slovensku voľne sa pohybovať. No a títo ľudia teraz prídu na reklamnú kampaň, je pred voľbami a proste snažia sa vás všetkých oklamať s tým, že oni zastavia migrantov. Tak to je naozaj farizejstvo, keď jeden rok spustím tú migračnú vlnu, ktorá sem príde, potom tie ďalšie vlády, Matoviča, Hegera, Naďa a týchto všetkých idiotov, lebo tak v Prešove mi pomohli ľudia na mítingu, povedali, že to bola čvarga, tak neviem, ja si myslím, že aj to je správne pomenovanie, že táto vláda, čo tu bola z Matoviča, Hegera, Naďa, to bola naozaj sná čvarga. Oni len dopomohli tým veciam, čo Fico započal. No a teraz vlastne každý z týchto politikov aj v médiách, všade ich dávajú, našu stranu nejako stále vyčlenia, aby sme si nemohli prezentovať svoje názory. Čiže snažia sa oklamať, lenže či sa im zase dáme oklamať. Dáte sa im, Košičania, oklamať znova? Nie. Tak dúfam, že toho 39. sa správne rozhodnete a odovzdáte hlas naozaj skutočnej národnej strane, ktorá za slovenské záujmy už bojuje od počiatku svojho fungovania. A to je ľudová strana Naše Slovensko. Ľudová strana Naše Slovensko nikdy nezradila svoje hodnoty. Vždycky každé voľby ide do tých volieb s tým programom, s tým istým programom. Neprispôsobuje politiku ihrisku politickému, ktoré je, lebo veľa politikov štandardných politických strán sa snaží nejako tie svoje zlyhania ospravedlniť tým, že prispôsobuje politiku politickému ihrisku. Čiže ja to chápem tak, že ak je niekto dajme tomu za LGBT, že teraz je väčšina politických strán, čo presadzuje záujmy LGBT, alebo visí na nejakých nitkách globalistov z Bruselu alebo z Washingtonu, tak ihrisko je také, no tak zrazu prispôsobím svoju politiku presne na tieto veci. Tak to je naša cesta, toto nie je a my razantne odmietame takéto prispôsobenia sa. A keď sa nás aj ľudia pýtajú, že vy nemáte koaličný potenciál, že čo vlastne chcete, budete navždy zatratení v opozícii, tak naša odpoveď je tá, že nám tá opozícia neprekáža, pretože budeme udupávaní, radšej budeme v tej opozícii
ako by sme mali s niekým sa prispôsobovať tomu politickému ihrisku a byť takí, ako sú oni. My nikdy nebudeme štandardní, nikdy nebudeme vysieť na nejakých nitkách globalistov, ktorí tú politickú hru tvoria z toho Bruselu a nikdy nezradíme Slovensko, vás ako národ slovenský a naše národné záujmy. Čiže len toľko by som chcel, ešte na záver poviem, nedajte sa naozaj klamať, už bolo toho dosť, 30 rokov sme tu klamaní tými istými stranami, tými istými politikmi a to, čo už teraz v politike sa, tento cirkus, ktorý sa tu stal takým bežným, až to je normálne, že divné, že politika už nie je nejaká seriózna vec, ale je to nejaký cirkus a netreba naozaj na to skočiť. Do politiky treba vniesť naozaj ten zdravý rozum a slušnosť a to je v podobe našej strany určite vec, ktorá tam bude. Takže ďakujem vám a odovzdám slovo druhému rečníkovi. Ďakujem pekne. Ďakujem kolegovi Petrovi Cavarovi a ako druhý rečník sa vám prihovorí Arpad Šarkézy. Je to podnikateľ, bojovník, ktorý sa vzoprel počas nezmyselných opatrení a počas toho covidového šialenstva, nechal svoj podnik otvorený, nezlakol sa rôznych kontrol, nezlakol sa ničoho a on vám o tom povie aj viac určite, keď bude rozprávať. Takže kandidát za ľudovú stranu Naše Slovensko pod číslom 37, Arpad Šarkézy. Ďakujem za veľmi pekné privítanie, uvedenie. Pozrite sa okolo seba. Aká je veková skladba nás, čo tu sedíme? To je presne to, čo som hovoril počas všetkých protestov, ktorých som sa zúčastnil, že tam boli muži nad 50 a prepáčte mi za výraz, nasraté ženy. A my, muži, sa môžeme hanbiť. Tak ako sa hanbím niekedy za slovenských mužov, lebo ako povedal moderátor Infovojny, kde sú tí 120-kiloví namakaní chlapci po silovniach? Prečo nechávajú za seba bojovať svojich rodičov, svojich starých rodičov, svoje staré mámy? V našom genofonde sa niečo muselo pokaziť. Lebo muži majú chrániť svoje ženy, svoje deti vlastnými telami a miesto toho nás museli zastúpiť ženy. Jednej východniarke som povedal, kvôli takým ženám, jak ste vy, sa zo mňa stal feminista. A ona mi povedala, viete čo, pán Šarkézy? Ja by som rada žena zostala, keby muži mužmi boli. A to je ten problém. Hej. Všimnite si, teraz som veľmi rád, mladí muži sú tu niekoľkí. Ja keď vidím mladého muža, mladého človeka, ktorý sa zaujíma o dianie, mne srdce podskočí. Pretože mal som taký rozhovor z 30+, vysvetlil som mu nebezpečenstvo Trojmoria, nevedel, ktoré 3 moria, nevedel, ktorých 12 štátov. Keď som mu povedal, že hrozí nejaká anektácia zo strany Poľska alebo Maďarska, nevedel, čo to je, keď som mu to vysvetlil, povedal, tak nech anektuje aj Fínsko, mne to je jedno. Len nech mám, čo potrebujem. Hovorím, čo potrebuješ? Najnovší mobil, najnovšie nejaké oblečenie a drahé tenisky, to je zmysel tvojho života? Ako povedala moja kolegyňa, ja som si trošku cez tie 2 roky vytrpel, jednoducho som odmietol rešpektovať nezmyselné príkazy, lebo stále hovorím, že ja som nikto, ja som malý, nepatrný, po uši zadlžený podnikateľ, ktorý má ale vysokú potrebu sebaúcty. Mne nemôže niekto povedať správ kotrmelec, alebo urob stojku, lebo to niekto povedal. Taký sa ešte nenarodil. A preto sa čudujem, že u mnohých ľudí, našich spoluobčanov, chýba táto potreba sebaúcty. Viete, tento môj príbeh zaujal, mal som 25 policajných rází, mal som 2 súdy, všetci hovorili, že ma zavrú. A ja som si myslel, že ma zavrú. Vyhral som, ja som tie 2 súdy vyhral, ale samozrejme štát nemôže pripustiť, aby jednotlivec porazil systém, tak teraz sa do mňa obul Úrad verejného zdravotníctva. Chcú vydať, najskôr by chceli dať 5 000 pokutu, odmietol som zaplatiť, tak prezident policajného zboru na tlačovke sa o mne vyjadril, že som neseriózny podnikateľ, ktorý nerešpektoval protipandemické opatrenia, preto on navrhuje pokutu vo výške 20 000 eur a odobratie živnostenské oprávnenia. Povedzte mi, čo je jeho do Úradu verejného zdravotníctva. V takomto štáte žijeme, ale my hlavy neskloníme a chrbty neohneme. Mnoho politických strán sa začalo zaujímať o ten môj príbeh, ponúkli mi členstvo, odmietol som všetky. Až som sa zahľadel
do národnej koalície, ktoré som uveril. Ja neviem robiť niečo, čomu neverím. Robil som to rok, žil som preto, robil som 20 hodín denne. Keď som sa presvedčil, že jedno sa hovorí a druhé sa robí, tak som odišiel, hoci som mal z ich pohľadu 4. miesto na kandidátke. Takmer istý parlament. Ja kašlem na parlament. Ja som neprišiel sem preto, aby som ja bol v parlamente. Ja chcem, aby to, čo robím, malo význam. A rozhodol som sa, že už nebudem mať nič nikdy so žiadnou politickou stranou, až tuto pán Kotleba ma zavolal a povedal mi, že keď sa naozaj tí srdciari na to vykašľú, tak zase len uvoľníme miesto týmto potkanom. Takže ma naštartoval a ešte urobil také gesto, že na počesť mojej reštaurácie s číslom 37 mi dal číslo 37. A nemusel som byť členom, som nezávislý kandidát. A keď som si to tak prehodnotil v hlave, tak som zistil, že naozaj tá ľudová strana je jediná na celej politickej scéne. A môžete mi veriť, lebo ja by som za peniaze a za nejakú vidinu niečoho nerobil. Ale toto je naozaj jediná strana, ktorá sa dostala do parlamentu vlastným pričinením, bez pochybných koalícií a bez oligarchov. Preto si môže dovoliť robiť, čo uzná za vhodné a ísť za svojím svedomím a môže si dovoliť tak aj konať. A verte mi, že ľudová strana, ja som sa v nej našiel, lebo chodíme na tie hranice. My nechodíme len pred kamery. Auta ľudovej strany majú 200 000 plus, lebo celý rok, celé volebné obdobie chodia medzi tých ľudí a pomáhajú. Pomáhajú núdznym, pomáhajú prácou a chodíme na tie hranice. Sme tam vodne, sme tam v noci, monitorujeme, hľadkujeme. Viete, ja som mal niekedy SBS-ku a mám patričný výcvik. Ja rozoznám, či sú to bábiky alebo vlci. A toto sú vlci. 98% z nich sú bojaschopní mladí muži a len 2% sú ženy a deti. Toto, ak ste niekedy počuli o Caligariho pláne, toto je naplnenie Caligariho plánu. To je presne vedomá genocída obyvateľov Európskej únie a čudoval som sa, že od začiatku bola podporovaná Rothschildovským klanom a podielali sa na nej také osobnosti ako Albert Einstein. Nechcem dlho rečniť, toľko som vám chcel povedať a nebudem robiť lacnú agitáciu, že voľte mňa a voľte 21. Ja si nemyslím, že ja som ten, kto má ľuďom povedať, koho majú voliť, lebo vy to nepotrebujete, vy máte vlastný mozog. Ale položte si otázku, čo chcete? Chcete vystúpiť z Európskej únie? Chcete vystúpiť z NATO? Tak potom iná šanca nie je. V národnej koalícii som sa na to chytil. Najskôr hovorili, že chcú vystúpiť z Európskej únie. Potom to alibisticky prehodili na plebiscit, respektíve na referendum, ktoré nie je možné. Chceli povinné referendum. V demokratickej krajine, kde nie sú povinné voľby, nemôže byť ani povinné referendum. A nakoniec sa spoja s kým? Hovoria, že sa spojili pre národ? S kým? S izraelským prisluhovačom? Včera som počúval Fica a povedal, že v žiadnom prípade nepodporí žiadnu petíciu ani referendum v prospech vystúpenia z týchto dvoch organizácií. Tak keď my sa spojíme, zohneme hlavu, na čo tam budeme? Čo potom tým chcem sledovať? Sledujem tým prospech národa, prospech našej vlasti, alebo svoju vlastnú kariéru. Aby som ja mal svoj. Národ je zbedačený a ja budem mať svojich 5,5 tisíca? By som sa nevedel pozrieť do zrkadla. Keby som niečo také urobil a hanbil by som sa. Lebo pamätajte si, že raz sa vaše deti, moje vnúčatá, budú pýtať, čo si robil ty, otec, keď sa toto dialo? Čo si robil ty, dedo, keď sa toto dialo? A ja sa budem môcť tvojim vnúčatám pozrieť do očí, lebo ja som robil, čo som vedel. Ďakujem. Ďakujem Arpádovi Šarkézimu a ako ďalší rečník sa vám prihovorí Stanislav Mizík, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a podpredseda ľudovej strany Naše Slovensko. Je to poslanec, ktorý sa nebojí odvážne a vehementne presadzovať v Národnej rade národný, sociálny a kresťanský pilier. Je to poslanec,
ktorý sa nebojí ísť medzi ľudí a postaviť sa z očí v oči problému, či už čo sa týka problému za sociálmi, či už čo sa týka problému s imigrantami. Stanislav Mizik. Ďakujem za slovo. Vážení Košičania, ja ako Košičan vám môžem povedať len jedno, že som strašne rád, že som medzi vami a poviem aj to, čo hovorím na každom jednom stretnutí s občanmi. Toto všetko, čo je okolo nás, okolo Košic, celé naše Slovensko, toto je naša zem, v tejto zemi budete žiť vy, vaše deti, vaši vnúci a pravnúci. A keď Boh dá, aj prapravnúci. Nech žije Slovensko. Občania, naša vlast je úplne zrujnovaná. Keď sa pozrieme pravde do očí, nemáme tu skoro nič vlastné. Nemáme vlastnú normálnu armádu. Nemáme vlastný priemysel. Sme len kolónia a montážni otroci západných krajín, oligarchov. Nemáme vlastné poľnohospodárstvo. Nemáme vlastnú potravinovú sebestačnosť. Nemáme tu skoro nič vlastné. Naše školstvo, ja ako učiteľ to môžem s plným vedomím povedať, úplne zdegradovalo a tie šialené vlády